Košická arcidiecéza pozýva na deň posvetenia kňazov. Odprosujúca pobožnosť za hriechy minulosti sa bude sláviť v sobotu 28. júna o 10. hodine v dóme svätej Alžbety v Košiciach. Podrobnosti ponúka stránka ke-arcidieceza.sk. V piatok 27. júna sa na Mariánskej hore v Levoči uskutoční výročná celosvetová štafeta modlitby ruženca za posvetenie kňazov. Program sa začne o 19:45 modlitbou bolestného ruženca a vyvrcholí svetou omšou. Modlitbu ruženca a svetú omšu vám prinesieme v priamom prenose. Podrobnosti ponúka stránka farnosťlevoča.sk. Domček blahoslavenej Anny Kolesárovej pozýva na púť rodín s témou Hlavu hore. Púť sa bude konať v nedeľu 29. júna. Tešiť sa môžete na svätú omšu s biskupom Marekom Forgáčom, svedectvo manželov, pokladovku a adoráciu. Podrobnosti nájdete na stránke domček.org. Komunita Emanuel pozýva na konferenciu Boh má srdce. Konferencia sa bude konať v sobotu 28. júna od 9. hodiny v M-aréne v Prešove. V programe sú chvály, svedectvá, prednáška, adorácia a svätá omša. Podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke emanuel.sk. Od 5. do 6. júla sa na Mariánskej hore v Levoči uskutoční tradičná levočská púť. V tomto roku sa poniesie v duchu oslav 30. výročia návštevy svätého Jána Pavla II. Hlavnému programu bude predchádzať slávnosť navštívenia Panny Márie. V stredu 2. júla budú o 17. hodine na Mariánskej hore sláviť svätú omšu otcovia biskupy z celého Slovenska. Túto svätú omšu vám prinesieme v priamom prenose. Hlavný program vyvrcholí v nedeľu 6. júla svetou omšou, ktorú bude o 10. hodine sláviť apoštolský nuncius monsignor Nicola Girasoli. Ani v tomto roku nebude chýbať podstatná časť odpustového programu v našom vysielaní. Podrobný program nájdete na stránke farnosťlevoča.sk. Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta a rehoľa Augustiniánov pozývajú mladých od 17 do 23 rokov na 7. ročník Letnej akadémie mladých. Podujatie sa bude konať od 28. do 31. júla v kláštore svätého Augustína v Košiciach. Tešiť sa môžete na prednášky teológov Petra Juhása a Jána Dolného, kunsthistoričky Jany Švantnerovej, historika Vladimíra Rábika a ďalších. Prihlásiť sa je potrebné do 1. júla. Podrobný program a všetky informácie sú k dispozícii na stránke biblia.abuke.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.